Kto naozaj vládol Uhorsku? Predstavte si, že ste uhorským kráľom. Na hlave máte korunu. Celá krajina vás oslovuje ako svojho panovníka. A napriek tomu existuje človek, ktorý vás neposlúcha. Nevyberá dane vo vašom mene, nepýta si od vás povolenie, velí vlastnému vojsku, obsadzuje hrady, rozhoduje súdy a ovláda takmer tretinu celého kráľovstva. Nie je to zahraničný panovník, nie je to cisár, nie je to pápež, je to váš vlastný poddaný. Ako je niečo také vôbec možné? Ak ste videli moje predchádzajúce video, už viete, že Uhorsko nebolo jednoducho Maďarskom. Dnes si však položíme ešte dôležitejšiu otázku, kto vlastne vládol Uhorsku. Poďme sa pozrieť na to, prečo uhorský kráľ nevždy vládol vlastnému kráľovstvu. Keď bol okolo roku 1000 korunovaný Štefan I, jeho úloha bola jasná – vytvoriť štát, ktorý prežije. Nestačilo však položiť korunu na hlavu, nestačilo postaviť kostoly, nestačilo prijať kresťanstvo. Najťažšie bolo zabezpečiť, aby kráľovské rozhodnutia platili aj stovky kilometrov od kráľovského dvora, a to bol obrovský problém. V tej dobe totiž neexistovali telefóny, neexistovali autá, neexistovali železnice. Správa sa z jedného konca krajiny na druhý šírila celé dni, niekedy týždne. Jeden človek preto jednoducho nemohol riadiť celé kráľovstvo sám. Štefan to vedel a preto vytvoril systém žup. Do každej dosadil svojho župana. Bol to kráľov človek, spravoval územie, vyberal dane, velil ozbrojencom, zastupoval panovníka. Na papieri to vyzeralo dokonale. Lenže história nás učí jednu vec. Každý systém funguje len dovtedy, kým sú ľudia verní tomu, kto ho vytvoril. A práve to sa v Uhorsku začalo meniť. Generácie prichádzali a odchádzali. Niektorí králi boli schopní panovníci, iní boli slabí. A vždy, keď na trón zasadol slabý kráľ, našiel sa niekto, kto sa pokúsil vyplniť mocenské vákuum. Spočiatku išlo len o jednotlivé šľachtické rody. Postupne však ich moc rástla. Dostávali od kráľa nové majetky. Za vojenské služby získavali ďalšie dediny, stavali hrady, rozširovali svoje panstvá. Každá ďalšia generácia bola bohatšia ako tá predchádzajúca. A bohatstvo znamenalo moc. Moc znamenala vojsko. A vojsko znamenalo možnosť postaviť sa aj samotnému kráľovi. Toto nebol problém iba Uhorska. To isté sa dialo vo Francúzsku, v Anglicku aj vo Svätej ríši rímskej. Stredoveká Európa bola svetom, kde bol panovník často len taký silný, aký silní boli jeho spojenci. Lenže v Uhorsku tento problém prerástol do niečoho oveľa väčšieho. Na prelome 13. a 14. storočia zomrel posledný panovník z rodu Arpádovcov, Ondrej III. A zrazu nebolo jasné, kto sa stane novým kráľom. Vzniklo mocenské vákuum. O korunu bojovalo viacero kandidátov. Niektorí mali podporu pápeža, iní Habsburgovcov, ďalší najmocnejších uhorských veľmožov. A práve vtedy sa ukázalo, kto má v krajine skutočnú moc. Neboli to korunovačné klenoty, nebola to kráľovská pečať, boli to hrady, vojsko, peniaze a podpora veľmožov. Medzi nimi vynikal jeden muž, Matúš Čák Trenčiansky. Dodnes patrí medzi najznámejšie osobnosti našich stredovekých dejín, nie preto, že bol kráľom, ale preto, že sa správal takmer ako kráľ. Zo svojho sídla na Trenčianskom hrade ovládal rozsiahle územie dnešného Slovenska. Pod jeho kontrolou boli desiatky hradov, stovky dedín, obchodné cesty, mestá. Mal vlastných úradníkov, vlastných veliteľov, vlastné vojsko. Keď niekto vstúpil na jeho územie, rešpektoval predovšetkým jeho autoritu. Nie autoritu vzdialeného panovníka. Historici preto toto obdobie označujú ako vládu oligarchov. Nie preto, že by títo muži nosili kráľovskú korunu, ale preto, že vo svojich oblastiach vykonávali moc, ktorá sa tej kráľovskej veľmi približovala. A teraz sa zastavme. Kto vládol Uhorsku? Ak by bola správna odpoveď jednoducho kráľ, Matúš Čák by nikdy nemohol získať takú moc. Ak by bola správna odpoveď Maďari, nevysvetlilo by nám to, prečo sa samotní uhorskí veľmoži navzájom bili o moc, bez ohľadu na dnešné národné predstavy. Pravda bola oveľa zložitejšia a práve preto sú dejiny Uhorska také fascinujúce. Lenže každý príbeh o veľkej moci má aj svoju druhú stranu. Matúš Čák bol mimoriadne schopný politik a vojvodca. Vedel využívať slabosť kráľovskej moci vo svoj prospech. Mal spojencov, mal peniaze a mal vojsko. To všetko z neho robilo jedného z najmocnejších mužov v celej krajine. No ani on nebol neporaziteľný. Na uhorský trón totiž postupne nastúpil panovník, ktorý pochopil jednu zásadnú vec. Ak chce skutočne vládnuť, nestačí nosiť korunu, musí získať späť moc. Tým panovníkom bol Karol Robert z Anžu. Keď prišiel do Uhorska, jeho postavenie bolo veľmi neisté. Hoci bol korunovaný, veľká časť krajiny ho za skutočného kráľa nepovažovala. Mnohí veľmoži sledovali vlastné záujmy a podporovali iných kandidátov na trón. Karol Robert preto neurobil chybu, ktorú by možno urobil menej skúsený panovník.
Nevyhlásil vojnu všetkým naraz, postupoval trpezlivo. Najprv si zabezpečil podporu cirkvi, potom získal na svoju stranu časť šľachty. Tých, ktorí boli ochotní uznať jeho autoritu, odmenil. Tých, ktorí sa postavili proti nemu, postupne oslaboval. Nebola to jedna veľká bitka, bola to dlhá politická hra. Keď v roku 1338 Matúš Čák zomrel, jeho panstvo sa začalo rozpadať. To, čo držala pokope autorita jedného človeka, sa bez neho nedokázalo udržať. Karol Robert využil túto príležitosť naplno. Hrady sa postupne vracali pod kontrolu kráľa. Kráľovská moc sa znovu posilnila. A Uhorsko vstúpilo do obdobia, ktoré patrí medzi jeho najstabilnejšie a hospodársky najúspešnejšie. To je veľmi dôležitá historická lekcia. Moc v Uhorsku nebola nikdy nemenná. Nebola navždy v rukách kráľa. Nebola navždy v rukách veľmožov. Neustále sa presúvala podľa toho, kto bol schopnejší, kto mal viac spojencov, kto mal silnejšie vojsko a kto dokázal lepšie presadiť svoju autoritu. Práve preto je nesprávne hovoriť o dejinách Uhorska ako o jednoduchom príbehu jedného vládcu alebo jedného národa. Boli to dejiny neustáleho zápasu o moc. A práve teraz prichádzame k otázke, ktorá mnohých z vás možno napadla. Ak boli veľmoži takí silní, kto ich vlastne kontroloval? Existovalo vôbec niečo, čo dokázalo obmedziť ich moc, aj moc samotného kráľa? Odpoveď znie áno. A volalo sa to uhorské právo a uhorský snem. Lenže každý príbeh o veľkej moci má aj svoju druhú stranu. Matúš Čák bol mimoriadne schopný politik a vojvodca. Vedel využívať slabosť kráľovskej moci vo svoj prospech. Mal spojencov, mal peniaze a mal vojsko. To všetko z neho robilo jedného z najmocnejších mužov v celej krajine. No ani on nebol neporaziteľný. Na uhorský trón totiž postupne nastúpil panovník, ktorý pochopil jednu zásadnú vec. Ak chce skutočne vládnuť, nestačí nosiť korunu. Musí získať späť moc. Tým panovníkom bol Karol Robert z Anžu. Keď prišiel do Uhorska, jeho postavenie bolo veľmi neisté. Hoci bol korunovaný, veľká časť krajiny ho za skutočného kráľa nepovažovala. Mnohí veľmoži sledovali vlastné záujmy a podporovali iných kandidátov na trón. Karol Robert preto neurobil chybu, ktorú by možno urobil menej skúsený panovník. Nevyhlásil vojnu všetkým naraz. Postupoval trpezlivo, najprv si zabezpečil podporu cirkvi, potom získal na svoju stranu časť šľachty. Tých, ktorí boli ochotní uznať jeho autoritu, odmenil. Tých, ktorí sa postavili proti nemu, postupne oslaboval. Nebola to jedna veľká bitka, bola to dlhá politická hra. Keď v roku 1338 Matúš Čák zomrel, jeho panstvo sa začalo rozpadať. To, čo držala pokope autorita jedného človeka, sa bez neho nedokázalo udržať. Karol Robert využil túto príležitosť naplno. Hrady sa postupne vracali pod kontrolu kráľa. Kráľovská moc sa znovu posilnila. A Uhorsko vstúpilo do obdobia, ktoré patrí medzi jeho najstabilnejšie a hospodársky najúspešnejšie. To je veľmi dôležitá historická lekcia. Moc v Uhorsku nebola nikdy nemenná, nebola navždy v rukách kráľa, nebola navždy v rukách veľmožov. Neustále sa presúvala podľa toho, kto bol schopnejší, kto mal viac spojencov, kto mal silnejšie vojsko a kto dokázal lepšie presadiť svoju autoritu. Práve preto je nesprávne hovoriť o dejinách Uhorska ako o jednoduchom príbehu jedného vládcu alebo jedného národa. Boli to dejiny neustáleho zápasu o moc. A práve teraz prichádzame k otázke, ktorá mnohých z vás možno napadla. Ak boli veľmoži takí silní, kto ich vlastne kontroloval? Existovalo vôbec niečo, čo dokázalo obmedziť ich moc aj moc samotného kráľa? Odpoveď znie áno. A volalo sa to uhorské právo a uhorský snem. Ak by ste sa dnes spýtali bežného človeka, kto schvaľuje zákony, pravdepodobne odpovie, že parlament. V stredovekom Uhorsku však nič také v dnešnej podobe neexistovalo. Existoval snem. A hoci nebol demokratický, jeho význam bol obrovský. Na uhorskom sneme nesedeli zástupcovia všetkých obyvateľov krajiny. Sedeli tam tí, ktorí mali politické práva, vysoká šľachta, nižšia šľachta, najvyšší cirkevní predstavitelia a neskôr aj vyslanci slobodných kráľovských miest. Práve tam sa rozhodovalo o nových daniach, práve tam sa schvaľovali zákony, práve tam sa riešila obrana krajiny a práve tam sa neraz rozhodovalo aj o tom, či bude mať kráľ dostatok peňazí na vedenie vojny. To znamená, že ani silný panovník si nemohol vždy robiť, čo chcel. Musel rokovať, musel presviečať, musel hľadať spojencov a niekedy musel ustúpiť. Jedným z najvýznamnejších okamihov bol rok 1222. Vtedy kráľ Ondrej II vydal zlatú bulu. Ak by sme ju mali vysvetliť jednou vetou, mohli by sme povedať, že pripomenula panovníkovi jednoduché pravidlo. Aj kráľ má svoje hranice. Zlatá bula potvrdila výsady šľachty a zároveň stanovila, že panovník nemôže vládnuť úplne svojvoľne. Dokonca obsahovala ustanovenie, ktoré umožňovalo šľachte postaviť sa proti kráľovi, ak by hrubo porušoval práva krajiny.
Na svoju dobu to bolo mimoriadne odvážne. Ukazuje to, že Uhorsko nebolo postavené iba na vôli jedného človeka. Bolo postavené na rovnováhe medzi panovníkom, šľachtou a právom. A práve preto sa v našich dejinách tak často stretávame s tým, že silný kráľ dokázal krajinu zjednotiť. Zatiaľ čo slabý panovník o svoju moc postupne prichádzal. To však stále nevysvetľuje jednu vec. Keď sa na sneme stretávali šľachtici z rôznych častí krajiny, boli to Maďari, boli to Slováci, alebo to bolo ešte niečo úplne iné. Práve tu sa dostávame k pojmu, ktorý je dodnes jedným z najviac nepochopených v našich dejinách. Natio Hungarika. A bez jeho pochopenia sa nedá pochopiť ani to, kto v Uhorsku naozaj rozhodoval. Keď dnes vyslovíme slovo národ, väčšina z nás si predstaví ľudí, ktorí hovoria rovnakým jazykom, majú spoločné dejiny a spoločnú kultúru. Lenže v stredovekom Uhorsku to tak nefungovalo. Predstavte si, že je 14. storočie. Na uhorskom sneme sa stretávajú šľachtici z celého kráľovstva. Jeden prišiel z okolia dnešného Trenčína, druhý z Chorvátska, ďalší zo Sedmohradska, iný z územia dnešného Maďarska. Doma možno hovorili rôznymi jazykmi, niektorí po slovensky, iní po maďarsky, ďalší po chorvátsky alebo po nemecky. Keď však vošli do snemovej sály, nerozhodovalo sa podľa toho, akým jazykom sa rozprávali doma. Rozhodovalo sa podľa toho, že všetci patrili medzi uhorskú šľachtu. A práve toto označovali dobové pramene ako Natio Hungarika. Nie maďarský národ v dnešnom význame, ale politické spoločenstvo tých, ktorí mali právo podieľať sa na správe krajiny. To je obrovský rozdiel. Dnes si často predstavujeme, že stredovekí ľudia rozmýšľali rovnako ako my. Akého si stavu, aké máš práva, komu si prisahal vernosť, akú máš národnosť. To však neznamená, že Slováci alebo Maďari neexistovali. Samozrejme, že existovali. Na severe kráľovstva žili celé generácie ľudí hovoriacich slovenskými nárečiami. Na juhu prevažovala maďarčina. Na západe žili početné nemecké komunity. Na juhu Chorváti, na východe Rusíni a Rumúni. Uhorsko bolo pestrou krajinou už od svojho vzniku. Lenže táto jazyková pestrosť ešte sama o sebe neurčovala, kto rozhoduje o štáte. Rozhodovalo postavenie. A preto sa mohlo stať, že slovenský šľachtic a maďarský šľachtic sedeli vedľa seba na sneme, hlasovali o tej istej otázke a obaja patrili do rovnakého politického spoločenstva. Na druhej strane slovenský roľník a maďarský roľník mali veľmi podobný každodenný život. Obrábali pôdu, platili dávky, plnili povinnosti voči svojmu zemepánovi. Ani jeden z nich však nerozhodoval o smerovaní kráľovstva. Práve preto je veta Uhorsku vládli Maďari príliš zjednodušená. Rovnako zjednodušené by bolo povedať, že Uhorsku vládli Slováci, alebo Nemci, alebo Chorváti. Pravda je oveľa zaujímavejšia. Počas väčšiny existencie Uhorského kráľovstva rozhodovali predovšetkým tí, ktorí patrili medzi politické elity bez ohľadu na to, akým jazykom sa rozprávali doma. A potom prišlo 19. storočie. A s ním udalosť, ktorá zmenila pravidlá hry na celé ďalšie generácie. 19. storočie prinieslo do celej Európy niečo, čo predchádzajúce generácie nepoznali. Moderné národné hnutia. Zrazu už nebolo najdôležitejšie len to, kto je šľachtic a kto poddaný. Čoraz viac sa začalo hovoriť o tom, kto je Slovák, kto je Maďar, kto je Chorvát alebo Rumun. Práve v tomto období sa začína meniť aj Uhorsko. To, čo bolo celé stáročia predovšetkým stavovským kráľovstvom, sa dostáva pod silný tlak nových myšlienok. Uhorská politická elita hľadá spôsob, ako udržať krajinu pohromade. A práve vtedy sa začína presadzovať predstava jedného politického maďarského národa. Od tejto chvíle už nejde iba o moc medzi kráľom a šľachtou. Do popredia sa dostáva jazyk, školstvo, úrady, národná identita. A práve tu sa rodí téma, ktorú dnes poznáme pod názvom maďarizácia. Mnohí ľudia si však myslia, že maďarizácia existovala od vzniku Uhorska. To jednoducho nie je pravda. Je to omyl, ktorý vzniká tým, že miešame dve úplne odlišné historické obdobia. Jedno bolo stavovské, druhé národné. A medzi nimi leží niekoľko storočí vývoja. Preto je dôležité odlišovať Uhorsko Štefana I., Uhorsko Matúša Čáka či Karola Roberta od Uhorska druhej polovice 19. storočia. Nie je to ten istý štát v politickom zmysle. Nie preto, že by zanikol, ale preto, že sa počas storočí zásadne zmenil spôsob, akým fungovala moc. A práve to bola hlavná myšlienka dnešného videa. Ak sa vás dnes niekto opýta, kto vládol Uhorsku, odpoveď nie je jediné slovo. Nie sú to Maďari, nie sú to Slováci a nie je to ani samotný kráľ. Počas väčšiny existencie Uhorského kráľovstva sa moc delila medzi panovníka, šľachtu, cirkev a stavovské inštitúcie. Ich vzájomný vplyv sa neustále menil a práve tento zápas formoval dejiny krajiny. Až keď pochopíme tento systém, začnú nám dávať zmysel aj udalosti, ktoré prišli neskôr. A práve o jednej z nich bude ďalší diel. Kedy vlastne vznikla maďarizácia? Bola naozaj súčasťou Uhorska od jeho vzniku? Alebo išlo o politiku, ktorá sa objavila až o mnoho storočí neskôr? Presne na to si odpovieme na budúce. Ak sa vám dnešné video páčilo a dozvedeli ste sa niečo nové, budem rád, ak ho podporíte palcom hore.
Ak ešte nie ste súčasťou kanála Šubok, nezabudnite dať odber a zapnúť si zvonček, aby vám neušlo pokračovanie tejto série. Ďakujem, že ste vydržali pozerať až do konca. Ja som Šubok, toto bol môj YouTube kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.